Guys, toto je teraz také gacha video. Máme tu speciálny balíček, je dosť lacný, tak si ho ideme kúpiť. Poď. 11. Poď, jedna obálka. Dosť dlho mi to trvalo. Biskup. To nie je obálka. Soundcat. Jo. Rockcat. Ne? Jak som to rýchlo. Neviem. Tivcat. To super roka, neviem čo to je. Rýchlo. Fencercat. Arcel. Jablko. To neviem, čo robím. Jablko 2. To je, neviem. Omniaču, ďalšia slnka. A som zistil, že nič. Tak. Čo tu máme tu? Toto je jedno stádio ešte. Toto menšie video má aj zmysel. To je čo? Super. What? To je čo, kamo? Neviem, čo to je. Nenako. A nemám keď chuti. Takže. Čau.